vás, priateľov, pretože každý rok sa tu stretávame, prídete nás poctiť svojou prítomnosťou, prídete ukázať svoje zručnosti, svoj talent, svoje nadanie, prídete ukázať vy pedagogickí a ostatní zamestnanci, sociálni zamestnanci, prídete ukázať, čo dokážete so svojimi zverencami, so svojimi žiakmi a ja som tomu veľmi rada, takže srdečne vás vítam aj tento rok na Integrácii s Gráciou 2025. Chcem ešte privítať takých dvoch špeciálnych hostí. Sú to naše kolegyne z Poľska. Je to Agnieszka Borovka-Chobor a Eva Sipek. Zatlieskame im. Tieto pani učiteľky prišli z Dabrovej Gornice z Poľska a prišli k nám pozrieť sa, ako my robíme s našimi deťmi a my potom pôjdeme do Poľska, aby sme si vymenili skúsenosti. Takže srdečne vás vítam, verím, že sa vám bude páčiť. Tak ako každý rok máme tu porotu. Som veľmi rada, že naše pozvanie prijala pani zástupkyňa Helena Madurová, veľmi dobre ju poznáme. Pani Madurová je v aktívnom dôchodku a preto sme si dovolili ju pozvať, pretože vieme, že môže nám byť prínosom. Potom tu máme pani Annu Gdovinovú, tá je tiež pani riaditeľka z Hornozemplínskeho svetového strediska. Dlhoročná pani riaditeľka tiež je na aktívnom dôchodku, takže tiež bude hodnotiť. A srdečne vítam aj Elenu Kladnú, je to dlhoročná knihovníčka, venuje sa dramatickej výchove, roky pracovala s deťmi v knižnici a tiež vlastne rozumie sa tejto problematike, tak ju srdečne vítam. No a vítam všetkých účinkujúcich a všetkých, ktorí prišli s týmito účinkujúcimi a predstavia sa svojim predstavením. Čiže máme 12 účinkujúcich a jedno také špeciálne číslo. Takže prvá nasleduje Harmonia, teda začína Harmonia zo Strážského, potom bude spojená škola internátna z Vranova, potom nasleduje Anima DSS z Michaloviec, za ňou štvrtá pôjde spojená škola internátna Pavla Sabadoša z Prešova, potom nasleduje spojená škola Lipany, potom za ňou denný stacionár Mima z Vranova nad Topľou, potom spojená škola budovateľská z Vranova nad Topľou, Centrum sociálnych služieb Zátišie zo Sniny, nasleduje spojená škola z Masarykova z Prešova, potom bude DSS Domov sociálnych služieb Dúha alebo Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím Branov nad Topľou. Potom bude spojená škola Humenné a uzatvorí to Ondava Domov sociálnych služieb z Rakovca nad Ondavou. Potom nasleduje ešte špeciálny host a to je Jessica Šmatarová, ktorá vyhrala grant Povedz to umením z nadačného fondu Slovanet. Je to žiačka z našej školy a myslím, že je nám cťou dať jej priestor odprezentovať sa na takomto peknom pódiu. Tak, všetci účinkujúci majú tabuľku, ktorá visí aj na šatniach. Verím, že všetci ste sa pripravili tak, aby sme nemuseli odbiehať z tejto sály, pretože pôjdeme bez prestávky a až po celej tej integrácii sa potom občerstvíme, trošku sa porozprávame a ukončíme to. Viete, že toalety sú tu na chodbe, no a celá tá prehliadka by mala trvať do 2 hodín, 1:50 do 2 hodín. Takže môžeme začať Harmoniou Strážské. Je to Domov sociálnych služieb, zariadenie pre seniorov Harmonia Strážské.
Je to zariadenie s celoročným pobytom, momentálne poskytuje komplexnú starostlivosť pre 91 prijímateľov sociálnych služieb. Zabezpečuje širokú škálu aktivizačných, záujmových, voľnočasových aktivít pre spokojný a zmysluplný život ich klientov. Odborní zamestnanci organizujú krúžky, súťaže, čím klienti získavajú nové informácie a zručnosti v rámci vlastných možností. Dnes sa predstavia tancom na pieseň Lady Gagi Always Remember Us This Way. Sice táto pesnička súvisí úplne s odlišnosťou v inej oblasti, ako sa my prezentujeme, ale tanec nás má presvedčiť o farebnosti bytia. Predstavenie je plné silných pocitov a verím, že aj my ich zažijeme. Koordinátori programu sú pani Alena Danková, Ivana Sabová a vlastne obidve sú inštruktorky sociálnej rehabilitácie a teraz sa pozrieme na predstavenie DSS Harmonia zo Strážského. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. Ďakujem veľmi pekne Harmonii Strážske. Naozaj bolo to také citlivé, také pekné. Aj sme si možno, že trošku zatancovali na tých stoličkách. No a ideme ďalej. Spojená škola internátna vo Vranove nad Topľou. Je to naša škola, hosťujúca škola. A vy viete, že my sme plne organizovanou školou, ktorá má špeciálnu materskú školu, špeciálnu základnú školu, odborné učilište, praktickú školu a máme aj internát. Dnešné predstavenie sa volá Rozprávková brána. A táto rozprávková brána vás prevedie úplne celou našou školou. Účinkuje tam 35 detí spolu so svojimi učiteľkami a naozaj budete vidieť komplet celú škálu detí a pani učitelie, ktoré pracujú s tými našimi deťmi.
A potom tam máme ešte jedného veľmi špeciálneho hostia, ktorý bude totálne identifikovateľný, toho si všimnite hneď, všimnite si ho hneď. Je to Benny. Nepoviem vám, kto to je, ale budete vedieť. Toto predstavenie vytvorili a uviedli na scénu pani učiteľka Adriana Panaková, Zuzana Sotáková, Renata Janočová a vystupovať budú okrem detí pani učiteľky Adriana Bodorová, Andrea Kopčeková, Antónia Kundrová, Miša Mantičová a Renata Janočová a tiež Alexandra Sičáková spolu s hercom Benim. Pekný zážitok. Otvorená zlatým kľúčom, odotrená, kto do nej vojde, hlava mu zojde. Či je ona, či je on, nepustím ho z brány von. Jablko alebo hruška? Hruška. Za Lukáša. Zlatá brána, otvorená, zlatým kľúčom odopretá, kto do nej vojde, hlava mu zojde. Či je ona, či je on, nepustím ho z brány von. Jablko alebo hruška? Hruška. Za Lukáša. Zlatá brána, otvorená, zlatým kľúčom odopretá, kto do nej vojde. Veselo je na svete, iste to aj vy viete. Smiechom z nás nik nešetrí, prasiatka sme a to 3. S nami je vždy veselo, preto máme priateľov. Rušobuške prasiatka, každý zavše pohľadká. Tri prasiatka ružové, tri nájdete nás pri hre. Nájdete nás však aj v práci, lebo nie sme darebáci. A aj ovce zaženieme, keď si gazda trochu zdriemne. To čo bolo? Normálne som sa zľakol. Ten vlk vyzeral naozaj hrôzo strašne. A vy tu čo robíte? Utekáme pred vlkom. Ale ani toto tu nie je žiadna výhra. Zdrhajme! No dneska je tu nejako rušno. A vy tu čo robíte? Oni nepočujú. A ešte dobre, že som chodila do školy a viem trochu posunkovať. Tak sa ich opýtam, ako sa volajú. Ako sa voláš? M-A-R-I-E-N-K-A. Ako? Marinka. A ty? J-A-N-K-O. Janko. A vy ste chodili do školy? No a čo vlastne robíte tu v tomto lese? Prišli ste a čo robíte? Hľadáte a zberáte jahody? Ale stratili sa, to je dobré. Na čo jahody? Nechceli by ste radšej papať perníkové koláčiky alebo iné koláčiky? Už sú hladní, veru aj ja. Tak poďte. Poďte. Medovničky, perničky, ani netušia, čo ich čaká. Hlavne, že sa všade rozpráva o tom, že od cudzích ľudí si nemáme nikdy nič brať. No, neviem, čo je horšie, stretnúť v lese strigu alebo zurilého vlka.
Detičky, kozičky, dnes ostanete doma. Idem do obchodu. Nikomu dvere neotvárajte, len mne, keď vám zaspievam pesničku. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke, prinášam vám mliečko, sladkú mrkvu v kapsičke a na rožkoch na hlave čerstvé seno voňavé. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke. Hádajte, kto je? Kto je? Otvorte, kozliatka moje. Veď ja som mamička vaša, čo vám vždy mliečko prináša. Nič neotvoríme, lebo sa ťa bojíme. Ty nie si mamka naša, čo nám mliečko prináša. Otvoria. Neotvoria. Otvoria. Bodaj vás, kozliatka, vy mi raz otvoríte. Ja sa ešte vrátim. Kozliatočka maličké, otvorte, že mamičke. Je kozy sklašené. Zabudli si tu domček. Nestihol som mu dobehnúť. Zostala len táto malá topanočka. Podľa nej určite nájde. Má ty ptáčku hnízdo máš, skrýš a zázemíš. Vždy ti ešte léčky málo znáš. Hýbaj sem. Dora! Tej, ktorá bude dobrá táto topanočka, tá sa stane mojou ženou. On je len môj. Milé dievčatá, ani z jednou z vás princ neráta. Počuli ste, dievčatá? Vraj princ ani s jednou neráta. Pozerajte. Počkaj, môže ešte druhú skús. Nebude určite dobrá. Tebe určite. Tebe nie, ale mne. Ale ty si radšej ostrihaj tie svoje pazúry. Mňa požiada o ruku. Ja sa už vidím na kráľovskom dvore. Ja som tá pravá. Popouša, to už naozaj nemôže byť pravda. Konečne som ťa našiel, stane sa mojou ženou. Hej, břízo bílá, skloň se níž, kdy ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid. Kde ste všetci? Psíček, kde sú deti? V škole chystajú veľkú oslavu.
Všetci sa na ňu pripravujú. Viete čo? Upečieme im tortu. Čo budeme potrebovať? Hrniec. Varechu. Ďakujem. Psíček, tak poďme na to. Podľa mňa si do tej torty môžeme dať všetko, čo máš najradšej. Napríklad ja mám najradšej myši. Volal ma niekto? Veď všetci tu v hľadisku viete, že sa volá Miška. Malé myši. Aha, hneď som si myslela, že do toho hrnca nepôjdem. Psíček, a ty máš najradšej kosti. V torte nesmie niečo chýbať sladké. Ale aj slané. Dajme tam aj uhorku, bude to kyslejšie. Ak si do tej torty dáme 100 dobrých vecí, budeme mať 100-krát dobrú tortu. Môžem ochutnať? Môžem aj ja? Niečo tam chýba. Čokoláda! Tak, torta je hotová. Dajte ju prosím vás upiecť. ako naša škola.
Tak verím, že ste sa zabavili, aj Benny sa bavil, tak dúfam, že to bolo pre vaše oči, aj pre uši, aj pre myseľ dobre. Takže, Domov sociálnych služieb Anima Michalovce, ktoré nasleduje teraz, sa zameriava na detských a dospelých klientov so zdravotným znevýhodnením, prevažne s mentálnym znevýhodnením, duševnými poruchami a autizmom. Tým poskytuje ambulantnú týždennú intervenciu, sociálne služby v útulku pre rodiny s deťmi a služby včasnej pomoci. Anima má elokovanú triedu v špeciálnej základnej škole. V Michalovciach poskytuje súčinnosť aj v praktickej výučbe študentov Strednej zdravotníckej školy v Michalovciach a Vysokej školy svätej Alžbety v Michalovciach. Divadelný súbor Anima, ktorý vznikol v roku 2002, je pravidelným účastníkom našej prehliadky, ale tiež Mosta úsmevov, Srdce ako dar v Michalovciach. Súbor tiež spolupracuje so základnou umeleckou školou a s gymnáziom v Michalovciach. Dnes sa predvedú ľudovým tancom zo Zemplína Ej za Lužický poľo. Choreografiu pripravila Ľudmila Bertičová, kostýmy pripravila Iveta Harvanová, sociálna pracovníčka Animy a Zuzana Nováková zo základnej umeleckej školy v Michalovciach. Predstavenie pripravili pani Harvanová, pani Emília Ľochová a Ľudmila Bertičová. Takže pozrieme sa na 4 prijímateľov sociálnej služby a 1 facilitátorku, ktorá ich bude trošku usmerňovať. Naša prehliadka je naozaj rôznorodá, pestrá, takže vidíme tu divadelné predstavenia, vidíme tu tanečné predstavenia, aj predstavenia ľudových súborov. A teraz nasleduje zo Spojenej školy Pavla Sabadoša z Prešova Stanislav Alžo, ktorý nám predniesie báseň Ľubomíra Feldeka Rozprávka o veľkom hlade. Spojená škola Pavla Sabadoša Internátna Prešov je škola pre žiakov so sluchovým znevýhodnením, s narušenou komunikačnou schopnosťou, má špeciálnu materskú školu, základnú školu, špeciálnu základnú školu a odborné učilište. Koordinátori programu je Jana Králová a Nina Mária Slaviková Klimek. Ľubomír Feldek, Rozprávka o veľkom hlade.
Dobré ráno, Martin z perín dvíha sa, jeho pohľad po povale myhá sa, jeho nohy o podlahu oprú sa, jeho ruky zdvihnú roštek, oprú sa, jeho telo klzne pod stôl ako had a už volá spopod stola. Bábka, ja mám hlad. Vchádza babka, pod stôl dáva, čo má Martin rád. Bielu kávu, šľahačku, vianočku a žuvačku. Malo to byť na nedeľu. Malo to byť na zimu. Malo to byť na večeru. Malo to byť na obed. Babka podať musí mu. No o chvíľu spod stola sa ten istý krik ozve zasa. Bábka, ja mám hlad. Po komore bábka zháňa, čo má Martin rád. Smáže kuracinu, pečie jahňacinu, opeká slaninu, dusí zeleninu, leje lievance, šuľa šuľance, kompot zavára, kompot otvára, melie orechy, delie varechy, zásoby vláči, čo jej dých stačí. A pod stôl všetko poklade, nech nie je vnúčik ohľade. Malo to byť na nedeľu. Malo to byť na zimu. Keď sa žiada jeho telu, babka podať musí mu. No o chvíľu spod stola sa ten istý krik ozve zasa. Bábka, ja mám hlad. A čo babka ďalej zháňa, čo má Martin rád? Ej, nezháňa, ej, už dumá, prečo toľko zje a schrúma. Na raňajky zjedol obed večeru, ňuž ti ho má krmiť opäť? Nie veru. Ten, kto toľko zjedol, iste hrozne zbledol. Iste mu už praská brúško, zarastá mu sadlom uško. Mení sa mu podoba, ide na ňo choroba. Možno zomrie, nebesá, zvolá pod nej kvapka. Na vnúčika ide sa pod stôl pozrieť babka. A z úst babky vyjde. Joj, čo to tam máš, vnúčik môj? Veď si volal, že máš hlad. Áno, babka, hlad. Veru, vnúčik, vraví babka, máš naozaj hrad. Páči sa ti, vraví Martin, som ozaj hlad. A teraz daj obed, babka, pretože mám hlad. Naučiť sa takú dlhú báseň je naozaj čo robiť. A toto bola ukážka toho, že stále sme my, pedagogickí pracovníci, po ruke tým našim žiakom, aby sme ich povzbudili a aby sme im pomohli. A ďakujem aj vám, že ste krásne reagovali na to, aby Stanko Alžo mal trošku viac sebavedomia, aby naozaj sa chytil a aby pokračoval v svojom predstavení. Nasleduje Spojená škola Lípany. Plne organizovaná škola so špeciálnou základnou školou, s praktickou školou a s odborným učilištím. Vzdeláva žiakov s mentálnym znevýhodnením v kombinácii s telesným a zmyslovým znevýhodnením. Jej víziou je vytvárať školu šťastných detí, kde učitelia a ostatní pracovníci vedú efektívny proces učenia a v zdravom a bezpečnom prostredí. Vedia, že každý žiak je iný a jedinečný a oni sú v škole pre každého z nich. Bude to hudobno-pohybová improvizácia Kung Fu Panda.
Asi všetci poznáte túto rozprávku. Účinkujúci sú 5 žiaci 2. stupňa špeciálnej základnej školy a 2 pedagógovia. Koordinátori programu je pani učiteľka Gabriela Krajňáková, učiteľka v triede variantu C. Tak sa na to pozrime.
kým sa niekto narodí, ale kým vyrastie. Človek často stretne svoj osud na ceste, ktorej sa vyhýba. Čas je ilúzia. Existuje len teraz. Včerajšok je história, zajtrajšok je záhada, ale dnešok je dar. Preto sa tomu hovorí prítomnosť. Ďakujeme pekne žiakom z Lipian, že nás previedli do vzdialeného Japonska medzi kvitnúce sakúry a verím, že aj nám tu už donesú jar a bude vonku teplejšie, aby sme si ju mohli užiť. Nasleduje denný stacionár Mima, ktorý sa zúčastní našej prehliadky druhýkrát. Je to stacionár, ktorý poskytuje ambulantnú sociálnu službu pre dospelých s mentálnym, telesným a skombinovaným znevýhodnením. Stacionár vedie pán Marián Kostelník a ďalší odborníci, ktorí svojim klientom vytvárajú podnetné a bezpečné prostredie. Naša škola je jedným zo spolupracovníkov tohto stacionára. Navštevujú ho aj naši bývalí žiaci a preto poznáme, čo dokážu naši žiaci, teda ich klienti, a poznáme aj obetavosť zamestnancov, ktorí s nimi pracujú. Dnes sa predstavia ľudovým tancom, ktorého autorka je Olga Hricová, opatrovateľka týchto klientov v stacionári, a ktorá sa odprezentuje tiež na pódiu spolu so svojimi zverencami. Tak sa na to pozrime. A čia to chrža stojí na dolini, či to divčátko šije na mašeni, či to divčátko šije na mašeni. Mašina čerkoče a divčatko fáče, verniša mi verný, mi vujko záče, verniša mi verný, mi vujko záče. Divča, a sam ne znam komu. Jak my ša ljubili, suhe verbe cvili, jak my perestali zelene zvijali, jak my perestali zelene zvijali.
Verím, že vás klienti stacionárami ma roztancovali, ak nie telom, tak aspoň dušou. A tak nasleduje Spojená škola budovateľská vo Vranove nad Toplou. Je to pravidelný účastník našej prehliadky. Je to veľká škola, má 7 organizačných zložiek, materskú školu pre žiakov so zdravotným znevýhodnením, základnú školu, špeciálnu základnú školu pre žiakov s telesným a zdravotným znevýhodnením, základnú školu pre deti s autizmom, praktickú školu, školský klub detí, základnú školu pri zdravotníckom zariadení. Dramatizácia rozprávky 3 motýle nás znova zavedie do jary, alebo možno až do leta, a chce poukázať na silu skutočného priateľstva, vernosti a vzájomnej pomoci. Predstaví sa 8 žiakov spojenej školy. Autormi programu je pani Eva Lenková, pani Kamila Durkajová, pani Mária Tyrpáková a pán Tomáš Škoviera. Tak sa na to pozrime. Bola jar. Vzduch voňal sviežou zeleňou, stromy sa píšili novými púčikmi a vtáčiky im spievali oslavné piesne. Nad záhradou plnou farbných kvetov poletovali 3 motýle. Biely, žltý a červený. Boli to dobrí kamaráti. Páčili sa im všetky kvietky. Červené, žlté, biele, rúžové i oranžové. Nemohli sa nasýtiť ich pestrosti. Celý deň sa naháňali medzi nimi a hrali sa na schovávačku. Zrazu sa slníčko schovalo za oblak. Vzduch sa ochladil a na zem dopadli prvé kvapky dažďa. Kvetinky sa sklonili k zemi a rýchlo pozamykali svoje hlavičky. Kvap, kvap. Drobné kvapky dopadli aj na krídla motýľov. Zle je, vedeli motýle. Musíme sa rýchlo schovať. Prileteli ku kvietku, ktorý bol najbližšie. Bol to červený tulipán. Dobrý tulipán, červený tulipán, otvor nám, schovaj nás pred dažďom, prosili motýle. Tulipán odpovedal: Ty, červený motýlik, sa môžeš u mňa schovať, lebo si taký istý ako ja. Žltého a bieleho motýľa však dnu nepustím, lebo sú iné. Ach, akože by som mohol opustiť svojich kamarátov. Nie, keď nemôžu oni, nejdem ani ja, povedal červený motýlik a odletel s kamarátmi hľadať iný úkryt. Dažďových kvapiek začalo pribúdať. Motýliky už boli úplne premočené. Prileteli k žltému narcisu. Dobrý narcis, žltý narcis, pust nás dnu, schovaj nás pred dažďom, prosili motýle. Teba, žltý motýlik, rád pustím dnu, lebo si taký istý ako ja. Ale červeného a bieleho nepustím, lebo sú iné, odvetil žltý narcis. Ale my sme kamaráti, nechceme sa rozdeliť. Keď nemôžu oni, nejdem ani ja, povedal statočne žltý motýlik a odletel s kamarátmi hľadať iný úkryt. Spustil sa hustý lejak. Motýliky, úplne mokré a uzimené, prileteli k bielej rúži. Rúža, rúža, biela rúža, otvor nám svoj kalich, schovaj nás úbohých, lebo iste zahynieme, už sme celí premočení a premrznutí, prosili motýle. Teba, bielý motýlik, rada schovám, lebo si taký istý ako ja, prehovorila biela rúža. Ale červeného ani žltého nemôžem pustiť dnu. Sú iní. Nikdy neopustím priateľov v núdzi, vyhlásil statočne biely motýlik, hoci mu už dochádzal dých a ledva mával mokrými krídelkami. Slniečko spoza mraku všetko pozorovalo.
Uľútostilo sa mu drobných motýlikov a odohnalo mrak. Prestalo pršať a na zem znovu dopadli teplé lúče. Rýchle zohrieli skrenuté telíčka motýlikov a vysušili ich mokré krídelká. Motýliky pookriali a boli šťastné, že zostali spolu a opäť sa môžu spolu hrať. Tak aj toto farebné predstavenie nám pripomenulo jar, tak verím, že o chvíľu príde. Následuje Centrum sociálnej starostlivosti Zátišie zo Sniny. Je to zariadenie sociálnych služieb, poskytujúce sociálne služby v obci Osadné a tiež v meste Snina. Zariadenie je zamerané na podporu samostatnosti, aktivizáciu a výchovu v oblasti vedenia domácnosti, zlepšenia komunikačných zručností, nadväzovania a udržiavania sociálnych väzieb s rodinou a blízkou komunitou. Poskytuje aj ambulantnú sociálnu službu, ktorú zastrešuje rehabilitačné stredisko v Snine. Dnes sa predstaví obrovský talent. Volá sa Ján Kolinčák a predniesie vlastnú báseň Prosba. A po nej ešte aj báseň v rusínskom jazyku od spisovateľa Juraja Kolinčáka. Tá báseň sa volá Mír a je to jeho starý otec. Takže pripravila ho Jana Mikolášová a držíme mu palce. Prosba. Prosím za seba, blízkych i všetkých ľudí, nech Duch Svätý Satana od nás odpudí. Pravdu od lži nerozlišujeme. Ježiš je cesta, pravda, život, to dobre vieme. V modlitbách, Pane, prosíme a v srdci ťa nosíme. Preto správne je modliť sa, aj pracovať musíme. Jurko Kolinčák, Mír. Прошу послухати, о чим слово буде, що собі желають миролюбні люди. Бо на світі воєн це уж не було, аби ціле людство у покою жило. Кожному народу покой і свободу, не прокляту війну, що є лем на шкоду. Бо проклята війна každému škodit, siroty, dovici i kaliky plodit. Vína to dičina, nič nevyberaje. Všetko živé tne i kosiť zemňu zaryvaje. Miroľubní ľudia, ruky sobi dajte i na ľudstvo atom pustiti ne dajte. V sviti treba ľuďam micno holositi, že usi narody majú sa ľubiti. Už na sviti vecej vojny by nebolo, ľudstvo by robilo i v pokoju žilo. Ďakujeme pekne Janovi Kolinčákovi za naozaj veľmi silný odkaz, pretože všetci si želáme pokoj v našej krajine, ale pokoj v našich mysliach. Nasleduje Spojená škola Masarykova 20 z Prešova. Je u nás druhýkrát a je to najväčšou školou v Prešove, špeciálnou školou. Má organizačné zložky, špeciálnu materskú školu, základnú školu pre deti s autizmom, špeciálnu základnú školu tiež pre deti s autizmom, praktickú školu, školský klub detí a internát. Školu navštevujú deti a žiaci s rôznym stupňom mentálneho znevýhodnenia a v celej škále pásma autizmu. Súbor Zánebudka, je to taká slovná prešmička, sa predstaví pásmom Hry na lúke.
Koordinátori pásma sú pani učiteľky Jana Fabuľová, pani učiteľka Juliana Baková, pani Katarína Oriňáková a Katarína Kočišová. Takže uvidíme 15 žiakov Spojenej školy Masarykova z Prešova. Slunko švíci, dzeci, pocejdeme še zahrať. Ale vás tu neškadá jak málo. Zavolajme ostatné dzeci. Dzeci, poce ku nám, poce! Koňka, koňka, daj nám slunka, však my si ho dáme, keďže poihráme. Zabijeme jalovicu, tebe dáme polovicu, zabijeme huš, tebe dáme kus. Tak všetké stretli, poďme sa jak zahrať. A ja! Zahraj naša Olianko. To sa preň máme cnesty. Záme se krok za Bolecka. To sme še včera hrali. Zahrajme še Koleso mlynské. Koleso! Však ešte nám Hanča i Marča chýbajú. Malo nás, pocný Hančo medzi nás. Šídaj, Marčo. Malo nás, pocný Hančo medzi nás. Hančo, šídaj. Šídaj, Hančo. Šídaj tam sebe medzi nás. A teraz sme tu už šícke? Šícke. Poďme sa daj jak zahrať. A jak? Na huši. Na huši. Keď ja uši pásla, nedali mi másla, žala radu na paradu, za ušami prásla. Keď ja uši pásla, nedali mi másla, žala radu na palicu, za ušami prásla. Hombala, na huši polála, poce huši, moja ziče šumne. Poce huši, moja ziče šumne. Skúba, pani rád, víte, na čo bude stať, aj to vynadáme, a čaky nedáme. Dokola rajca, dal nám mamu krajca, plnú rečicu, plnú kazicu, a vy chlapci počúvajte medzi nami i my s vami čúpňa. Dziewczateczka, ta może sobie jeszcze jedno zaśpiewać, aby nam głowę się uszy. Pozdra, dziewczata, na leto! Na leto! Na leto, musimy się bawić poluce, zielone koło studzeneczki, studzenej.
Nepovíme, že povíce takému. Stará baba zlá, trojo deci má. Jedno chodí do školy, druhé šije bačkory, trece šedzi na kameňu, trime basí na remeňu. A tak sebe hrá, tra-la-la-la-la. A tak sebe hrá, tra-la-la-la-la. A tak sebe hrá, tra-la-la-la-la. Tyž padá. Tyž padá, slnko švíci a pozorka maslo muci, že by še jej nezmucilo, že by slnko zašvícilo. Švíci. Tak keď švíci, tak možno še šdajek zahnať. Tam na šlepú babu. Vyčítaj, čo bude šlepa baba. Ale vyčítaj. Stojí verba pri potoku na nevyšší zvon, na koho to slovo padne, ten musí ísť kova. Von. Tak ty budeš šlepa baba. No, poď. Šlieba baba ze šibula, co dostala, zemotala, kto si hožal, celesela, ukáž zuby, začnej šemi, jak už chceš. No. Tyši. Jano. Marča. Nie, to nie Janio, nie Marča. Ty si Marča. Nie, Marča. Tyši. Hanča. Nie, Hanča. Olem, kúkaj poriadne. A tyši. Feri. Ale kúkajce, však už je smíva. Poďme mi ku mamke na večeru, poďme. Ale by už trebalo ísť, ale dokým si chceme, to môžeme sebe ešte jednu zašpívať. Ďakujeme pekne Spojenej škole Masarykovej za úžasné, naozaj kreatívne predstavenie, podobné ako ich názov Zánebudka, čiže aj to bolo také veľmi pekné.
Ďakujeme pekne. No a máme tu nováčika. Predstaví sa Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím z Vranova nad Topľou. My toto združenie samozrejme poznáme, pretože aj tam chodia naši bývalí žiaci. A toto združenie vzniklo pred 30 rokmi. Čiže naozaj má dlhodobú históriu. V súčasnosti má 3 strediská, je to polifunkčné rehabilitačné centrum, chránená dielňa Dúha a keramický ateliér Iris. Dnes sa 5 klienti tohto združenia predstavia tancom Tanec s krídlami, ktorí otancujú na pieseň Jozefa Ráža Znova sa ma dotkni. Tanec bol koordinovaný inštruktorkou sociálnej a pracovnej rehabilitácie Beatou Kromelovou, ktorá sa predstaví spolu s nimi. Pokým krásne svitá, zostane prikrytá. Nech ťa celú vnímam, nech pri tebe snívam. Nech máme dosť času na ticho aj krásu. Nech ťa blízko cítim, nech som z teba sýty. Každý z nás si to svoje už prežil. Duše sa našli v povetrí. Pokiaľ sú hviezdy nad nami a viem, že budem milovaný, ak v teba uverím, znova sa ma navždy dotkni. Ty si ma prišla zachrániť, milovať ťa budem, pokým ostanú hviezdy nad nami. Znova sa ma navždy dotkni, spojme si čiary na dlani. Na cestách nás bude strážiť nádej s boskami. Pokým krásne svitá, prosím zostaň odokrytá. Ráno hviezdy blednú, no ja mám prosbu jednu, že keď príde búrok čas a nebo zastrie čierny mrak, nech tá jedna hviezda svieti stále nás. Každý z nás si to svoje už prežil. Duše sa našli v povetrí. Pokiaľ sú hviezdy nad nami, ja viem, že budem milovaný. Ak teba uverím, znova sa ma navždy dotkni. Ty si ma prišla zachrániť, milovať ťa budem, pokým ostanú hviezdy nad nami. Znova sa ma navždy dotkni, spojme si čiary na dlani. Na cestách nás bude strážiť láska s boskami. Na cestách nás bude strážiť láska s boskami. Ďakujeme pekne za toto jemné pohľadenie našich očí a uší. A nasleduje Spojená škola internátna Komenského z Humenného.
Spojená škola má všetky organizačné zložky, špeciálnu materskú školu, špeciálnu základnú školu pre deti s autizmom, bez aj s mentálnym znevýhodnením, praktickú školu aj odborné učilište. Tiež poskytuje vzdelávanie a starostlivosť deťom a žiakom s mentálnym a kombinovaným znevýhodnením. Dnes sa predstavia dramatizáciou rozprávky o priateľstve. Klbko ide do sveta. Je to zhudobnená rozprávka venovaná každému, kto je ochotný pomôcť svojim priateľom. Žiaci stried s telesným znevýhodnením základnej aj praktickej školy stvárnia dobrodružstvo, v ktorom Smejko hľadá tanculienku. Zvieratka mu na tejto ceste pomáhajú a tak priateľstvo a láska prekoná všetky prekážky, ktoré tam na nich čakajú. Predstavia sa 5 žiaci spojenej školy pod vedením pani Jany Uhrinovej-Chomovej, pani Silvie Latovej a Silvie Špitalikovej. Od vesela až do cieľa dobré srdce mám, tak poď so mnou cestou skromnou a nebudeš sám. Poď z vesela až do cieľa dobré srdce mám, tak poď so mnou cestou skromnou a nebudeš sám. Aj Klbko. Ahoj, Smejko, čo tu robíš? Idem na kresu to za tanculienkou. Neviem, ktorým smerom sa dať. Pomôžeš mi? Pravda, že ti pomôžem. A rád ti ukážem cestu, veď kamaráti si majú pomáhať. Tak poďme. Poď smelo, ak si mi priateľom. Hola hej, poď smelo, bude nám veselo. Hola hej, poď smelo, ahoj čus, čau hello. Hola hej, poď smelo, nech je nám veselo. Anirák. Aj Smejko, kam si sa vybral? Idem na kresu to za tanculienkou. Neviem, ktorým smerom sa dať. Pomôžeš mi? Áno, to musí dopredu a dozadu a opäť dopredu a dozadu. Sa ku mne? Áno, veď kamaráti si majú pomáhať. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Hola hej, dopredu, nohy nás povedú. Hola hej, dozadu, nie sme len na parádu. Hola hej, dopredu, nohy nás povedú. Hola hej, dozadu, nie sme len na parádu. Aj Miška. Ahojte kamaráti, kam ste sa vybrali? Ideme na kresu to za tanculienkou. Nevieme, ktorým smerom sa dať. Pomôžeš nám? Áno, to musíš doprava a doľava. A zase doprava a doľava. Tak sa ku nám. Áno, veď kamaráti si majú pomáhať. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Hola hej, doprava, boreť sa, nevzdáva, báva. Hola hej, doľava, veď je to zábava. Hola hej, doprava, boreť sa, nevzdáva, báva. Hola hej, doľava, veď je to zábava.
Aj Macko. Ahoj, Smejko, čo tu robíš? Idem na kresu za tancunienkou. Neviem, ktorým na nás dať. Pomôžeš nám? To musíš ísť do hora a do dola. Do hora a do dola. Áno, veď kamaráti si musia pomáhať. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Hola hej, do hora, hora nás nezolá. Hola hej, do dola, a stále dokola. Hola hej, do hora, hora nás nezolá. Hola hej, do dola, a stále dokola. Aj tancunienka! Ahoj, Smejko. Ty si to dokázal. Obišiel si celú zemeguľu, aby si ma našiel. Si naozaj a najlepší kamarát. Pomáhali moji kamaráti. Rák, myš a medveď. A Klubko. Tu som, len som sa cestou rozmotalo. Ale nebuďte smutní, pretože sme zažili kopec zábavy a ukážem vám cestu domov. Ďakujem ti, pekne, Klubko. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Poď z vesela až do cieľa, tak pridaj sa k nám. Kým si s nami pod hviezdami, nikdy nie si sám. Na ceste do cieľa vždy nájdeš priateľa. Vydrž svet, vydrž hlad, cieľ už je na dohľad. Aj šťastie, aj smolu zvládneme len spolu. Čo by si viacej chcel, veď cesta je aj cieľ. Ďakujem veľmi pekne žiakom z Humenného a nám všetkým želám, aby sme aj my mali takýchto priateľov okolo seba, ktorí nám neváhajú pomôcť kedykoľvek, v akejkoľvek chvíli. No a nasleduje posledné predstavenie z nášho zoznamu. Je to stálica v našej prehliadke, je to domov sociálnych služieb Ondava z Rakovca nad Ondavou. Je to zariadenie s celoročným pobytom pre 128 klientov, s mentálnym znevýhodnením a s duševnými poruchami a s poruchami správania a tiež aj so zmyslovým znevýhodnením. Pracovníci zariadenia sú veľmi snaživí a s klientami tvoria množstvo divadelných a tanečných predstavení, ktoré prezentujú na slávnostiach v okolí. Našu prehliadku nikdy nezmeškajú, neobídu, za čo sme im naozaj vďační. Tento rok si pripravili predstavenie Babičky, ktoré je plné humoru, kreativity a hrávosti. Babičky sa tvária, že nevládzu a potrebujú dobiť baterky, ale v skutočnosti sú plné energie. A keď chytia druhý dých, začne sa tanec, ktorý môže roztancovať aj vás všetkých v obecenstve. Babičky nám ukážu, že vek je iba číslo a verím, že si z nich všetci, teda starší, zoberieme príklad. Autorkami a koordinátorkami predstavenia sú stálice tejto prehliadky inštruktorky sociálnej rehabilitácie Miriam Demkaninová, Zlatica Kocová, Ľuboslava Stoláriková a pani Katarína Tehlárová. Predstaví sa 9 zverenkyň Domova sociálnych služieb Ondava.
Eržo. Eržo, Mono, poď sem. Lenko, Ančo, hýbaj! Кто на нас всегда сердит и ворчит привычно, кто ругает снег за снег, дождь за дождь ругает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришел, кто чего нарушил, все известно хорошо бабушкам, старушкам. Покачают головой строго и сурово, и боится их порой даже участковый. И боится их порой даже участковый. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Physically fit, woman, nice, strict, fantastic.
fantastic. Big ship on the ocean, and the big Titanic. Woman in ice, sweet, energetic. Big ship on the ocean, and the big Titanic. Woman in ice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean, and the big Titanic. Woman in ice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean, and the big Titanic. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Woman, you cured, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad. Woman, you cured, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad. Eyeliner, funny face and make man mad up. Nose powder, funny face and make man mad up. Like your eyebrow, funny face and make man mad up. Girl, your lipstick, funny face and make man mad up. Woman, your nice broad face and your nice hip, make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Rich about the ocean and the big Titanic. Woman, your nice broad face and your nice hip, make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Rich about the ocean and the big Titanic. Whoa, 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 whoa. Ej, divočky z Rakovca! Ej, divočky z Rakovca, musíme šetriť mac. Ej, nezahaňbíme še, že neznáme špívať. Lelia, lelia, červená i bíla, prenocujte, mamočko, mojho chráníra. Lelia, lelia, červená i bíla, prenocujte, mamočko, mojho chráníra. Ej, teraz nám divočky, teraz nám tak vyšlo, ej, že musíme ľúbiť, ože nepodíslo, teda jaké šmece, ej, po našom krajine, po tým širým šmece, ože nepodíslo, teda jaké šmece, ej, po našom krajine, po tým širým šmece. Tak, ďakujeme pekne klientkám DSS Ondava. Verím, že vás roztancovali. A teraz nasleduje špeciálny hosť, ktorý bol ocenený nadačným fondom Slovanet. A v projekte Povedz to umením bola ocenená Jessica Šmatarová. Je to žiačka 9. ročníka našej školy. Všetci naši žiaci ju poznajú. Poznáme ju aj my, učiteľky. No a teraz sa predvedie naozaj svojim talentom. Ďakujeme pekne Jessike Šmatarovej. Tak asi sa vám to páčilo. Má naozaj talent? Tak
To bol špeciálny host mimo našej prehliadky a my jej ďakujeme. No a teraz vlastne už máme všetkých prezentujúcich za sebou. A nasleduje hodnotenie a až potom si urobíme, nie že prestávku, ale potom ukončíme celú prehliadku a pôjdeme na chodbu a sa občerstvíme. Ale predtým poprosím porotu, keď už má hodnotenie ukončené, mohla by porota prísť ku mne, aby vám povedala zo pár slov ku každému jednému vystúpeniu a potom, ak ste si zaslúžili, tak dostanete aj nejaké darčeky. Zaslúžili ste si? Ja si tiež myslím, že ste si zaslúžili. Takže poprosím porotu. Tak, milé deti, chcem vám povedať, že dnes ste boli mojou terapiou. Dotkli ste sa môjho srdca. Boli ste všetci skvelí, ale ja mám na starosti prvé 4 divadielka. Prvé 4 vystúpenia. Najskôr tancovali dospelí, boli z Harmonie domov sociálnych služieb, zo Strážského. Mali pekné kostýmy, chlapci mali úžasné klobúky, dievčina bola veľmi nežná, mali v sebe temporitmus, mali peknú skladbu, krásnu choreografiu. Úprimne ďakujem a želám ďalšie krásne choreografie. Zatlieskaj nám. Ako druhý vystupovali deti zo špeciálnej školy internátnej z Vranova nad Topľou. No a musím povedať, že to bol pre mňa zážitok. To, čo som videla, bola som úprimne veľmi potešená, prekvapená. Malo to hravú formu, ako keby ste sa hrali. Pani učiteľky, ktoré s vami tam boli, neboli len oporou, ale ozajstnými hereckými partnermi. Mali ste to poskladané z malých, krásnych príbehov, ktoré aj ja som rada deťom rozprávala. Boli tam prasiatka, rozkošné, pani učiteľky, super, kratučké to bolo, že pre deti to nebola záťaž. Bolo to veľmi múdro premyslené. Klobúk dolu. Bola tam Janičko s Marienkou, a Ježibaba, boli tam nepočujúce deti, ktoré ma takto pohľadili po srdci. Bola som šťastná, že ich vidím a že si zahrali a pani učiteľka, skvelá Baba Jaga. Potom tam boli kozliatka. Bože môj, nebudem sa opakovať. Proste veľmi úžasne vymyslené učitelia oporov. Nenapadlo by ma, ešte Popoluška, ako sme si mohli dievčence poskúšať topánky, však, Gituš. Bolo to skvelé. Určite celá tá cesta, ja viem, dnes máte sviatok, vystúpenie, ale tá cesta, ktorou ste prešli, je určite oveľa krajšia, oveľa väčšia. A v hĺbke duše vám závidím, že ste takto krásne to mohli študovať s pani učiteľkami. No, potom o psíčkovi a mačičke a doviesť tam psíčka, no klobúk dolu, ako fakt veľmi ste ma a zatlieskame aj tomu psíčkovi, dobre? Bravo, ďakujem. No a... Psíček sa poďakoval. A je to, ja som sa zabávala, takže ďakujem a jeťakom, bolo to vtipné, humorné, super. Ďakujeme. Poďte niekto prevziať. Co berieš ty? Ďakujeme. Tak, ďakujeme pekne, toto podávajte. Zober k sebe a daj na zem. Potom porozdávaš, hej? No a potom som mohla obdivovať spolu s vami všetkými Animu, detský divadelný súbor v Michalovce. Oni mali
pekný tanec, bolo to Zálužické polo, mali krásne kroje, skoro nás roztancovali, veľmi sa snažili, mali veľkú odvahu, krásnu choreografiu. Ja som ich obdivovala, že si to tak zapamätali, super. A na záver to zadúbkanie, teda to bolo krásne. Takže blahoželám. Poprosím Aninu. To bola Anima. A nasledovala Spojená škola Pavla Sabadoša, internátna z Prešova a recitátor Stanko, ktorý recitoval zase moju obľúbenú báseň Feldeka, rozprávku o veľkom hlade. Bol odvážny, smelý, má krásnu, čistú slovenčinu. Nezastavilo ho to, že na chvíľu zabudol, pretože všetci zabudáme, ale on išiel smelo ďalej, odvážne, s humorom a veľmi, veľmi sa nám to všetkým páčilo. Blahoželám. Tak poď si po cenu. Kde je Stanko? Ďakujeme veľmi pekne. Nechce? Potom vás budeme tiež. Aj, no poď. No a gratulujem. Ešte vypodaj ruku. Gratulujem. Ďakujem. Prišiel rad na mňa. Bolia ma líčka, čo som sa takto usmievala na vás, bolia ma dlane, čo som vám toľko tlieskala, ale chcem sa vám poďakovať hneď v úvode všetkým, od prvého až po posledného, za jedno nádherné dopoludnie, ktoré som spolu s vami zažila. Ja som mala na starosti Spojenú školu Lipany, ktorá sa predstavila hudobno-pohybovou improvizáciou Kung Fu Panda. Musím vám povedať, som už dôchodkyňa, mojím snom bolo precestovať celý svet, ale musím vám povedať aj to, že život je veľmi krátky. Nič som nestihla. A tak som samozrejme veľmi vďačná za to, že som sa prostredníctvom vášho predstavenia mohla dostať až úplne na druhý koniec sveta, do Japonska alebo do Číny. Presne som si spomenula na to, čo pani riaditeľka spomínala, na tie sakury, ktoré teraz tak pripadol sneh, lebo ten nám robí šarapatu. Aj moje narcisy sú takto povaľané dole, aj tie sakúry sú také. Ale čo je hlavné, to priateľstvo, tá ľudskosť, akože toto pretrvá i ten najväčší mráz. Takže držím vám palce, aby vám láska, priateľstvo a to všetko vydržalo celý život a aby ste mali to šťastie pozrieť sa aj na druhý koniec sveta. Ďakujeme. Ďakujeme pani učiteľku, že to znamená to, no, keďže neboli ich, tá my to ešte nie sme, takže... Áno, škoda, že ste nepočuli, ale povedal, že len vďaka pani učiteľkám sú tu, pretože keby nebolo ich, tak oni tu nemôžu prísť. Takže... Pekné vyznanie. Denný stacionár Mima Branov nad Topľou nás roztancoval. Dievčata sa krútili ako vrtule, až by im podolok bolo treba, bo im čosi bolo vidno. Ale akože to bola zábava, nie? Výborne, tešila som sa s vami. Predstavili ste každý kút nášho východného Slovenska i tak trošku po rusnácky, i po našomu. Ale tak má byť, lebo máme byť hrdí na svoje korene. A už som doma, osvetárka. Takže držím vám palce a šírte ďalej tú krásu. To je naša milovaná Janka. Všetko dobré. Ďakujeme, že ste prišli a verím, že budete chodiť každý rok. Dobre. To sa páči. Trošku som sa začítala. Spojená škola budovateľská Branov nad Topľou. Dramatizácia rozprávky Tri motýle. Tri motýle, no nádherný obraz, nádherné farebné javisko, skutočné priateľstvo naozaj, nádherná rozkvitnutá lúka. Teplo nám chýba samozrejme a toto nám tak dobre urobilo na duši, že teda to slniečko tam naozaj prišlo do toho nášho života.
viete, všelijaké také asociácie, akože sa vo mne miešali, možno, že i tá farba pletí, i tá farba prosto tých motýľov, i tá farba kvetov, prosto tá symbolika, všade tam bola, nádherne ste to akože urobili, naozaj sa bolo na čo pozerať. Takže presne tak, akože teplo, tak ako chýbalo možno tým motýlikom a tým kvetom chýba aj v živote človeka. A nič nám neostáva iba dúfať, že tie nasledujúce dni budú teplejšie. Držím vám palce, aby vám vydržalo teplo, aby vám vydržala energia a aby sme sa, povedzme, na budúci rok opäť stretli, aby ste zohriali zas moje srdiečko. Pekne, že ste prišli, príďte aj budúci rok. Budeme sa tešiť. Ďakujem pekne. Ja by som, keď už mám slovo, ďakujem, ja by som sa touto cestou chcela poďakovať hlavne pani riaditeľke Kopčekovej a úžasnej škole, Spojenej školy internátnej za tú skvelú akciu, ktorú vlastne oni vytvárajú, lebo keby ešte nie oni, tak sa tu nestretneme. Takže ešte raz, pani riaditeľka, ďakujem. Ja ďakujem. CSS Zátišie Snína reprezentoval pán Jan Kolínčak, ktorý recitoval báseň Prosba a zároveň aj báseň svojho starého otca Juraja Kolínčaka Mír. A tu nič iné nemôžem povedať, iba to, že nedaleko od nás za hranicou na Ukrajine zúri vojna a my všetci tak túžime po mieri a pokoji. Čiže tie slova naozaj boli veľmi aktuálne, veľmi trefné, veľmi presné. Bola to taká túžba a prosba nás všetkých, ako keby bodka za tým podujatím, aby sme vysielali do sveta iba, povedzme, tú lásku, to dobro, tú radosť, tú krásu, lebo s tým sa oveľa lepšie žije, ako, povedzme, so zbraňami. Ďakujeme, presne tak. Ďakujeme pekne, že ste prišli. Aj za to, čo ste nám tu zanechali. Príďte znova. Budeme sa tešiť vašej tvorbe. Keď prídem. Keď budem žiť, tak prídem. Keď vám pozvu, prídem. Budeme držať palce. Ďakujem. Ja sa pripájam k slovám mojich predrečníčiek, pretože ozaj to dnešné dopoludnie bolo nádherné, úžasné. Verím, že tak ako ja si to myslím, že si to myslíte spolu so mnou aj vy, že tu bol každý víťazom, každý si tu zaslúži za svoje predstavenie, ktorým tu vystúpil pred nami obrovský potlesk. Ako vy, žiaci, tak všetci tí, či boli to už pedagógovia, alebo nejaké opatrovateľky, inštruktorky z tých domov sociálnych služieb, veľká vďaka vám všetkým. Vystupovali tu deti pod vedením svojich pani učiteľiek zo Spojenej školy Masaryková Prešov. Predstavili sa nám takými hrami v lete. Možno pre vás, milé deti, už niektoré tie hry nie sú známe, ale ja už patrím do tej staršej generácie a my sme sa takto hrávali. Verte mi, že aj pre vás by to bolo dobré, keby ste mali možnosť radšej si zameniť tie svoje mobily a venovať sa, až príde leto, bude krásne, počasie teple, skúsiť si tieto hry zahrať. Tak, ako to predviedli pani učiteľky s týmito žiakmi, bolo to veľmi úžasné, pretože bolo tam ponechané aj to naše nárečie, skôr síce šariština ako zemrinština, a hudobný doprovod. Ozaj, klobúk dole pred vami, dodržávaný rytmus aj pri toľkých detí, že to tu všetko dobre zvládli na tom pódiu. Takže vďaka. Nádherné to bolo naozaj. Vy máte krásne kostýmy, perfektný doprovod. Naozaj ďakujeme veľmi. Ďakujeme pekne za pozvanie. Tešíme sa opäť v roku. Dobre. Ďalšie to predstavenie si pre nás pripravilo Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím, tu z Vranova nad Topľou. No, bolo to ozaj také pohľadenie duše.
A tak, ako sme počuli aj v piesni Joža Raža, že až budú nám svietiť hviezdy nad našimi hlavami, budeme stále milovaní, iba láska nás ochráni na našich cestách. Veľká vďaka vám za to krásne ozaj vystúpenie, za tie kostýmy. No bolo to uchvatné, takže vďaka. Ďakujeme pekne naozaj za to, že ste tu s nimi tak krásne nacvičili. Ja by som sa tiež chcela trošku prihovoriť krátko. Veľmi pekne ďakujeme pani riaditeľke za pozvanie. Skutočne nesmierne si to vážime. Snažili sme sa pripraviť program, ktorý by vás naplnil láskou, srdcom, pretože dnešná doba je veľmi zlá. A myslím si, že aj táto pesnička vyjadrila pokoj, lásku v srdci, pokoj na duši, normálne zdravý ľudský rozum a hlavne súdržnosť. Ja skutočne, pani riaditeľka, veľmi pekne ďakujem za celý kolektív, za moje úžasné dievčatá, za všetkých, ktorí sme v ZPMP a zároveň chcem sa poďakovať aj pani magistre Anke Jankivovej, ktorá nám umožnila tento tanec nacvičiť, takže aj jej patrí veľká vďaka. Ďakujeme ešte raz. Ďalším tým predstavením bola rozprávka Klbko ide do sveta. Pripravila si ho Spojená škola internátna z Humenného. Áno, preniesli sme sa aspoň na chvíľu do tej rozprávky a ako sme mali možnosť počuť, ten smej kosy na tej ceste dokázal nájsť veľa priateľov. Verím, že aj my v živote si stále dokážeme nájsť takých priateľov, ktorí nám budú na pomoci, ktorí nám pomôžu aj v tej chvíli, keď nám je veľmi ťažko, keď máme nejaké nezhody a ono nám to napomôže, nech pokračujeme svojej ceste ďalej. Takže nech sú priateľstva aj medzi vami naďalej. Tak ako už v dnešnej dobe, už to tu bolo trošku povedané, je tá doba trošku ťažká. Miesto toho priateľstva býva na školách skôr šikana, tak vyvarujme sa toho, ale nachádzajme to priateľstvo medzi nami navzájom. Takže ďakujem pekne. A posledným predstavením, ktoré si pre nás pripravil Domov sociálnych služieb Ondava, bolo predstavenie pod názvom Babičky. No bolo to ozaj super. Tam sme mali možnosť vidieť, že ozaj ten vek je len číslo, že tie naše babičky sú naplnené plnou energiou. Keď by to tak aj bolo stále a naďalej, že nech sú plní elánu. Takže ďakujem. Nech sa vám dá. A na záver ešte naše veľké poďakovanie od poroty patrí aj žiačke, ktorú som aj ja veľmi dobre poznala a zažila. Roky sme strávili spolu na škole. Takže za to jej vystúpenie a za ten úspech, ktorý dosiahla, jej srdečne blahoželáme. Nech sa naďalej takto rozvíja a bude nám robiť ako škole veľkú radosť aj v budúcnosti. Všetko dobré, Jessica. No a mne nič iné neostáva, iba poďakovať všetkým, ktorí sa prezentovali na javisku. Všetkým, ktorí stáli za týmito prezentáciami.
všetkým, ktorí ste tu prišli, ktorí ste sprevádzali týchto hercov, tanečníkov, recitátorov, všetkým tým, ktorí s nimi dennodenne pracujete a zažívate s nimi dobré aj zlé. Ďakujem veľmi pekne, že ste umožnili týmto deťom zažiť moment, pocit úspechu, ktorý je veľmi dôležitý pre všetkých nás. Okrem toho by som poďakovala môjmu manželovi Igorovi Kopčekovi a Ľubošovi Gumanovi, za to, že prišli a urobili nám vlastne mediálne výstupy. Potom ich budete môcť vidieť na Facebooku, na Instagrame, bude vám to rozposlané všetkým tým, ktorí ste sa zúčastnili a samozrejme na vašej web stránke. Potom veľmi pekne ďakujem všetkým zamestnancom Spojenej školy internátnej vo Vranove, ktorí sa podielali na príprave tohto predstavenia. To je aj kuchárky, aj pani učiteľky, aj každý, kto pripravil aj malé pohostenie, aj tu podonášal všetky veci. Samozrejme všetkým učiteľkám, ktorí participovali na našom predstavení. A ďakujem veľmi pekne Mestskému domu kultúry, vedeniu tejto inštitúcie, že nám umožnila byť v tomto krásnom prostredí. Ďakujem vám všetkým. A verím, že sa stretneme o rok. Nech sa páči, poďte sa občerstviť na chodbu, no a samozrejme zobrať si všetky veci a je to ukončené. Ďakujem. Dobre, výborne. Dobre, nie? Dobre. Ale pre mňa to bolo.